Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python vo fascinujúcom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Udri a znehybni. Chytený predátor je stále nebezpečný predátor. Ciele znič aspoň 5 ogrov. Si v pasci. Počkaj, pokiaľ sa ogr nepriblíži, až potom zaútoč. Funkcie môžu vrátiť hodnotu, vrátane logickej hodnoty. To je true alebo false. A my využijeme túto hodnotu na zistenie, či je ogr dostatočne blízko. Tak tu máme funkciu v útočnej vzdialenosti s parametrom enemy. Tu si zistujeme vzdialenosť, vložíme si ju do premennej distance. Ak tá vzdialenosť bude menšia alebo rovná ako 3, tak vrátime true. Return true. Inak return false, pretože nepriateľ je mimo dosahu. No a tu voláme tú funkciu s argumentom target. No, väčšinou to býva presne naopak. Tieto mená premenných tu býva target a tu býva enemy. Takže zavoláme tú funkciu a tá funkcia nám vráti hodnotu. Takže na konci bude hodnota tej premennej buď true alebo false. No a podľa toho sa rozhodneme, či útočíme alebo nie. Tu máme tú funkciu. Funguje tak, ako som povedal pred chvíľou. Cyklus while true, ktorý sa opakuje. Máme nájsť najbližšieho nepriateľa. Použijeme metódu nájdi najbližšieho nepriateľa. Nepriateľa si uložíme do premennej enemy. A zavoláme tú funkciu v dosahu útoku. A výsledok toho volania tej funkcie si uložíme do premennej môže útočiť. Takže môže útočiť rovná sa. Voláme funkciu. Funkciu voláme tak, že za jej menom dáme tieto zátvorky. Tá funkcia nám vráti buď pravdu, ak danosť bude menšia ako 3, alebo false, ak danosť bude väčšia ako 3. Takže ak to bude pravda, ak tej v premennej bude pravda, tak zaútočíme. Odoslať. Je tam nejaká chyba. Zabudli sme zavolať tú funkciu s argumentom. Môže byť aj tak, že parameter aj argument majú rovnaké meno. Útočíme iba na nepriateľov, ktorí sa približia dostatočne blízko. V tejto lekcii sme opäť pracovali s návratovou hodnotou z funkcie. Návratová hodnota bola buď true alebo false.